Ahojte priatelia, vítam vás v mojom ďalšom vlogu. Dnes sa pozrieme spolu do Nemecka. No ty kokso, budík. A ja už opäť raz nestíham. Budem si musieť pohnúť. Let's go! Priatelia, momentálne sa nachádzame pri checkpointe Charlie, ktorý nám slúžil ako prechod medzi východnou a západnou stranou. Tento checkpoint slúžil ako prechod pre novinárov, taktiež ako aj pre diplomatov. Odtiaľ to pochádza tá známa snímka, ako sa stretli proti sebe vojska Ruska a Ameriky. Momentálne sa nachádzame pred koncerthousom, tu sa konajú všetky skvelé koncerty. Vážna hudba, milovníci vážnej hudby a mnohí ďalší, tu by ste sa našli. Si predstavte, že Berlínčania nazývajú toto mesto ako veľké stavenisko. Áno, pretože počas druhej svetovej vojny prišiel obrovitánsky nálet a ten zničil väčšinu mesta. Na mnohých miestach sa podarilo niečo zrekonštruovať a práve naopak na niektorých sa postavili čisto nové budovy. Škoda, že som nemal viac času, ale aspoň takto z autobusu vám chcem ukázať pamätník obetiam holokaustu, teda zavraždeným Židom počas druhej svetovej vojny. Momentálne vám chcem povedať o jednej špecialitke. Medzi tie špecialitky patria napríklad aj semafory. Áno, tie semafory, ktoré sú presne za mnou, alebo napríklad na druhej strane, pretože východný, ale aj západný Berlín má rozdielne semafory. Dokonca Berlínčania si aj ponechali niektoré z tých starých semaforov, čiže keď budete vo východnom Berlíne, tak zistíte, že tam je iný a zase v západnom je úplne iný. Za mnou sa teda nachádza Berlínsky múr, ktorý samozrejme rozdieloval východ a západ. Pri tomto Berlínskom múre údajne zomrelo okolo 4000 ľudí. Ako náhle sa snažil niekto preskočiť alebo preliesť tento múr, na ktorom samozrejme hore bol osladný pod alebo niečo iné, tak ho jednoducho zastrelili. Momentálne sa nachádzam na jednom takom krásnom námestí, kde je takáto prenádherná fontánka, ktorú si ukážeme v detailnejších záberoch. Nica, ktorá sa nachádza priamo za mnou, teda historická budova, ktorá dodnes je funkčná, ako aj televízna väža, ktorá siaha až tam niekde do výšky, taktiež funkčná do dnešného dňa a dokonca, že vraj odtiaľ krásny výhľad, avšak momentálne v Berlíne nie je na to také krásne počasie, aby som tam išiel a možno vám ukázal ten výhľad, verím tomu, že vy si ho pozriete. No a za mnou je protestantský, teda evanjelický kostol, ktorý sa dá že vraj stihnúť počas bežných dní a viete sa tam dostať zadarmo, bez toho by ste platili vstupné, ale ideálne tam ísť vtedy, keď je tam nejaká tá omša. Čiže idem to vyskúšať, možno sa tam dostane, možno nie, nechajte sa prekvapiť. No a momentálne prebieha po svete taký jeden obrovitánsky boom a ten boom spočíva v tom, že sa zbierajú tie 0-eurové bankovky. Ja som u niekoho videl, že mal jednu takú, preto pre vás idem jednu takú nájsť a možno si ju dám aj do súťaže. A mne sa podarilo nájsť túto 0-eurovú bankovku. 0 eur, pozrite sa na to. 0 eur. O túto 0-eurovú bankovku si zasúťažíme, preto poprosím vás, napíšte mi do komentára, že koľko mohla stať táto 0-eurová bankovka. Odpoveď nájdete vo videu. Určite mi to napíšte do komentára čím skôr, pretože čoskoro jedného z vás čaká doma takáto bankovka.
Tak ja pomaly, ale isto odchádzam z tejto galérie a musím vám povedať jednu smutnú správu, a to je to, že bohužiaľ vo vnútri som nemohol točiť. Čiže preto vám to ani neukážem, verím tomu, ale že vy sa sem zoberiete a pozrite si, že čo tam všetko krásne je. Vraciame sa naspäť, mňa ešte čaká Brandenburská brána a verím, že aj vy si ju so mnou ešte ďalej pozrite. Inak veľmi fascinujúce to, že v podstate Berny je medveď a z toho by možno teoreticky mohol vzniknúť názov Berlín. Všade možne majú Berlínčania medveďov a tak mi trošku je taká myšlienka, že nevznikol náhodou názov Berlín od Bernu, teda medveďa. Kto vie, keď ho už všade majú v podobe sôch. A je to tu. Kávička. Presne podľa predstav. Na zdravie. Perfektná. Čiže nachádzam sa pred Brandenburskou bránou, jedna z najznámejších na svete. Tuto za mnou stojí katedrála, teda no, už viac menej zrúcanina Kaisera Williama Gedächtniskircheho, ktorú dokonca Nemci v Berlíne ani len neopravovali. Prečo? Pretože v roku 1943 tu bolo bombardovanie a toto sa neopravovalo kvôli tomu, aby to vlastne pripomínalo ľuďom, že vojna nie je dobrá. Týmto pádom sa dnešný deň pomaly len končí a tentokrát čo vám k tomu už len povedať a to, že dúfam, že sme si to spolu užili a máte sa na čo tešiť počas druhého dňa, takže užívajte a tešte sa, čoskoro je vonku ďalšie video.